dám si radšej trojfazovku, no a potom si dám takýto cheesecake. Zo zdravého jedla sa viem nájsť tak na 20 minút. Tak za mňa zdravá strava. Nepatrí do mojho jedálnička. Na môj vkus to vyzerá až veľmi fitness. Nie, mne to pripomína skôr takú už, že kašu pre deti. To vôbec nie je detská kaša. Alebo ak by bola, tak by som chcel byť večným dieťaťom. Porciu, jak pre robotníka si vychytala. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.